Dovoľte, aby som vás privítal na základnej škole Bernoláková ulica vo Vranove nad Tom. Každé ráno sa otvára brána tejto školy, za ktorou čaká na všetkých pestrý svet poznania. Za týmto poznaním stojí každodenná práca a mnoho úsilia, za ktoré neskôr zbierajú plody. Sú to plody ocenení a úspechov v rôznych vedomostných či umeleckých súťažiach, aj na tej najvyššej celoslovenskej úrovni. Šikovnými rúčkami píšeme slová, vety a neskôr krásne príbehy plné fantázie. Na chvíľu sa z nás stanú maliari, ktorí si vyberajú z palety tie najkrajšie farby a vytvoria úžasné obrázky. Tie zdobia aj naše chodby. Mnohí z nás majú radi hudbu, spev i tanec, ktoré sú potom súčasťou akadémií a kultúrnych programov. S radosťou robíme všetky športové aktivity, behy, hry s loptou aj plávanie, pretože vieme, že len v zdravom tele je zdravý duch. Berieme vážne všetko, čo je spojené s prírodou. Sme pátrači. Hľadáme správne riešenia matematických úloh a snažíme sa logickými postupmi vyriešiť aj tie najnáročnejšie úlohy. Nič nevzdávame. Veď sa učíme pre život. Aj preto na hodinách pracujeme s modernými učebnými pomôckami v odborných učebniach, v učebniach vybavených počítačmi, notebookmi či tabletmi. Všetkých nás spája túžba poznávať nové veci. Ak to chceš s nami skúsiť, príď 8. apríla 2018 na slávnostný zápis do prvého ročníka. A ja viem, že sklamaní nebudete.